Zimnú prípravu začali levockí futbalisti už pod vedením nového trénera. 45-ročný Peter Vandraško zo Spišského Podhradia má za sebou bohatú minulosť pri mládežníckych družstvách svojho mesta a venuje sa aj krajským výberom. Do Levoček nám prišiel po odvolaní z postu trénera v Spišských Vlachoch. Pôsobil som pri mládežníckych družstvách v Spišskom Podhradí. Potom som začal trénovať mužov v Spišskom Podhrade, s ktorými sa mi podarilo postúpiť do tretej ligy, ale po určitom čase ma funkcionári Spišských Vlach prehovorili, či by som im nepomohol s futbalom v Spišských Vlachoch pri mužoch. Tam som pôsobil 3 roky, aj naposledy, no a odtiaľ zaviala moja cesta sem do Levoče. Dá sa povedať, že do Levoče Petra zlanáril bývalý tréner našich Miro Dunčkov, s ktorým sa poznajú ešte z mládežníckych čias. Peter by podľa vlastných slov chcel nadviazať na dobrú prácu predchádzajúceho vedenia levockého futbalu. Pre mňa je to určitá neznáma, postupne sa s chlapcami spoznávam sa s prostredím a samozrejme, že poznám tú dobre odvedenú robotu pána Dunčka a ďalších funkcionárov, ktorí vlastne v priebehu niekoľkých rokov dostali Levoču z okresnej súťaže do 4. ligy. Levočia sa futbalom môže píšiť s dlhodobou históriou. Vyrastali tu mnohí dobrí futbalisti, ktorí hrali najvyššie federálne súťaže, či už spomeniem pána Vysockého, pána Dunčka ako posledného hráča, v súčasnosti Marek Janečka. Takže určite futbal tu má svoju históriu. No a pre mňa to bola akási výzva skúsiť niečo nové. Samozrejme, že ciele sú určite také, aby sa hral v Levoči atraktívny futbal, ktorý by pritiahol divákov na tribúny a určite robiť futbal v Levoči tak, aby tá regionálna súťaž, ktorá tu je, tá štvrtá liga, určite zostala aj po reorganizácii, ktorá v tomto roku čaká nielen Levoču, ale celý východoslovenský región. Každý tréner má určite predstavy, nejaký systém, spôsob, akým by sa malo to jeho mužstvo presadiť. Hovoríme to, za 2-3 mesiace sa nedajú robiť nejaké veľké zázraky. Je to dlhodobá záležitosť, ale určite by som chcel, aby chlapci hrali atraktívny útočný futbal, ktorý by sa divákom páčil. Nový kormidelník má za sebou s našim ústom dva prípravné zápasy na omelej tráve v Spišskej Novej Vsi. Víťazstvo nad Veľkou Lomnicou 5-0 a remízu so Smižanami, ktoré momentálne trénuje práve Miroslav Dunčko. Prajeme Petrovi do nového pôsobiska veľa úspechov, zdravých hráčov a veríme, že sa mu splnia jeho predsavzatia.